Dobrý deň. Nachádzame sa na ďalšom servise pri tomto kombajne CR, kde zákazník prišiel s problémom, že mu nefunguje šikmý dopravník, nešiel revers, nešiel ani dopredu. Problém sme zdiagnostikovali. Prišlo sa na to, že s elektromotorom pod šikmým dopravníkom, ktorý sa nachádza tu sme mali problém, chýbala tu aj matka. Celkovo to bolo v takom zaujímavom rozobratom stave. Kompletizovali sme to a šikmý dopravník funguje tak, ako má. Takže tento problém sa odstránil. Kombajn si vyžaduje ešte nejaké opravy, doladenie do žatvy, ale predpokladáme, že všetko sa to stihne do žatvy. Klient sa trošku neskôr ozval. Taktiež plníme klimatizáciu. Takže toto je náš jeden z dnešných servisov.